Pán Gešvartner spomínal, že tento areál letiska je obklopený horami, akoby zázračnými horami, ktoré vedia na poslednú chvíľu tie búrky odkloniť. Aj vy to tak vnímate? Tak pre nás to až také zázračné nie je. Včera prešli tesne okolo areálu Pohody 3 búrky. Našťastie žiadna z nich presne nezasiahla letisko. Čo sa týka výhľadu počasia na Pohody, tak treba povedať, že nebudú žiadne horúčaví, budú aj nejaké oblaky a črtá sa aj pravdepodobnosť zrážok, takže treba sa pripraviť na všetky eventuality. Teraz keď to zoberieme po jednotlivých dňoch, tak štvrtok sa črtá možnosť tých dní taký najstabilnejší. Najmä z počiatku by mal byť slnečný, postupne behom dňa bude oblačnosť pribúdať na také polooblačno až oblačno, ale pravdepodobnosť zrážok je minimálna, maximálna teplota 23 až 24 stupňov Celzia, čiže ani nehorúce, ale pomerne príjemné počasie. Piatok bude pomerne premenlivý, bude väčšinou oblačné počasie a s pravdepodobnosťou 80% sa najmä popoludní môže vyskytnúť nejaká prehánka. S pravdepodobnosťou 30% sa môže vyskytnúť aj búrka, takže v tento deň musíme byť asi najobozretnejší. Maximálna teplota 23 až 24 stupňov. No a sobota, tam teplota vystúpi až na 25 stupňov. Takisto po obede by sa mohla vyskytnúť nejaká slabá prehánka, ale už to bude s nižšou pravdepodobnosťou ako v ten piatok a v sobotu už búrky žiadne neočakávame. Ešte môžeme povedať, že v piatok aj v sobotu bude fúkať mierny vietor s rýchlosťou 15 až 25 km za hodinu, takže na pocit bude o niečo chladnejšie, ako som vyjadril, s tou reálnou teplotou. A keby sme to tak zhrnuli ešte pre návštevníkov, ktorí už aktuálne sa asi balia do batôžkov, takže odporúčate im aj prší plášť, aj slnečné okuliare? Prší plášť, slnečné okuliare a noci by mohli byť pomerne chladné s minimálnou teplotou od 15 do 11 stupňov Celzia. Takže určite, najmä v prípade, že stanujeme, tak si zobrať aj nejaký sveter.